chceš v živote niečo dosiahnuť, musíš tvrdo makať. Odchod do Grécka. Iveta. Star Wars. Star Wars. Spustí vlnu žiarlivosti. Neodpisuješ stále 2 dní a... Ja tancujem so Stavrosom teraz. Ja te milujem do... Nič nie je horšie. Nemyslím si, že je vhodné vodiť z lodia do hotela. Nie je toto celou podstatou charity a misky? Kde si bol? U Ivety na izbe, a? Ty tomu musíš zabraniť. Ona ťa má rada a on je strašná svinia. Ako žiarlivý východniar. Vivi, prepáč, ja fakt nemôžem. Ty si sa nedovolal. Nie. Hej, Stavros! Čo? Čo? Seriál Jana Hřebejka. Ja sa s tebou nespala kvôli tomu, aby som vyhrala. Teda chcem vyhrať misku, ale chcem ju vyhrať férovo. To je dobré. Iveta. V nedeľu o 20:35 na Jojke.